okultizme som bola 5 rokov. Zaoberala som sa rôznymi čarami, mágiou, komunikovala som s rôznymi duchovnými bytostiami a teda aj s démonmi a takmer som skoro spáchala samovraždu. A dnes vám poviem moje svedectvo, ako ma Pán Boh zachránil. Toto je kanál Učeník Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Dnes tu sedím pred vami ako znovuzrodená kresťanka, plná Ducha Svätého, šťastná, pretože mám osobný vzťah s Bohom Otcom, s Pánom Ježišom Kristom a s Duchom Svätým. Uvedomujem si, že Pán Ježiš ma naozaj zachránil, nielen telesne, ale aj duchovne, keď stal pri mne aj vtedy, keď som v Neho neverila. Od svojich 12 rokov som začala pociťovať hlbokú túžbu po Bohu. Vedela som, že niekto existuje a chcela som ho poznať. Vedela som, že musí existovať nejaká obrovská láska a túžila som byť naplnená touto láskou. A okrem toho som mala obrovskú túžbu po duchovne. Vedela som, že existujú zázraky, že sa vedia diať veci nadprirodzené, ktoré som vo svojom bežnom živote nevidela a bola som po nich veľmi hladná. To jediné, čo sa mi v podstate ponúkalo, bola ezoterika, anieli a komunikácia s nimi. Problém bol taký, že som nevedela rozlíšiť, že či naozaj hovoria ku mne anieli a či to nie sú démoni. A teda týmto spôsobom som v podstate stále viac a viac počúvala démonov s tým, že som verila, že komunikujem s anielmi. A teda čo sa dialo ďalej? Títo anieli, teda démoni ma navedli k tomu, že som začala chodiť na rôzne ezoterické prednášky, kde vlastne ľudia postupne ma začali vyučovať o tom, že existuje reinkarnácia, že všetko je v poriadku, že som dokonalá, ale teda musím ešte na sebe pracovať a preto potrebujem sa reinkarnovať, aby som sa duchovne posunula vpred. Následne som veľmi ľahko sa dala zasvetiť do energie reiki, pretože som chcela mať nejakú moc vo svojich rukách, ktorou by som vedela robiť zázraky a to konkrétne uzdravovať. Keď som sa zasvetila, úprimne som si myslela, že som sa stala duchovnejšou osobou, ako keby trošku inšou, špeciálnejšou, ktorá skrátka pozná lepší duchovný svet. A teda takto si ma démoni ešte hlbšie získali, pretože som nevedomky doslova urobila rituál, ktorým som prijala démonov do svojho života, aby mohli konať. To ma neskôr viedlo k tomu, že som sa začala zaoberať jogou, kývadlami, robila som takisto s kvantovou energiou, keď som sa snažila v podstate si vytvoriť realitu, akú chcem, a teda som sa venovala čarodejníctvu, aj keď som to teda nenazývala, že to je čarodejníctvo. A ďalej som pokračovala v komunikácii s démonmi, veriac, že sú to anieli. Týmto spôsobom, čo som robila, bolo, že som neustále viac a viac išla do väčšej tmy. Ešte viac som dovolávala démonom, aby zaslepovali moje oči, aby zaštuplili moje uši, aby som nedokázala počuť pravdu a aby moje srdce bolo stále viac a viac pyšné a kamenné. V podstate, čím viac som bola v ezoterike, tým viac som verila, aká som dobrá, svetelná bytosť, aká som stará duša. A teda, ako som sa zaoberala touto ezoterikou, meditáciami, tak samozrejme, čím viac som meditovala, som vnímala väčšiu a väčšiu prázdnotu. Pretože ak je človek prázdny, ako ja som bola prázdna a začne vnímať svoj stav, tak naozaj zrazu zistí, že naozaj je zúfalý. Pretože nič nedáva zmysel, nič nedokáže človeka uspokojiť. Ja som sa cítila vo svojom vnútri naozaj veľmi prázdna. A to, čo vlastne prázdnota spôsobila v mojom živote, že som začala padať aj do ďalších hriechov, čo ma viedlo k masturbácii, ktorá v podstate mala korene už v rannom detstve, keď blízka osoba z rodiny mala tendenciu pozerať rôzne show, ktoré boli vyslovene nevhodné. A ako mala, som tomu vôbec nerozumela a teda som to pozerala. A tak teda aj duch smilstva bol veľmi silno nado mnou a vlastne okultizmus to ešte viac zosilnil. A preto vlastne som považovala mimo manželský sex za niečo úplne normálne. A teda viac menej som žila viac a viac v nečistote, vo svojich myšlienkach a vo veciach, čo som robila so svojím telom. A týmto spôsobom sa hriech nabaloval na hriech a ja som naozaj už bola úplne duchovne zviazaná, že už som nevedela rozlíšiť, čo je pravda a čo nie je pravda. Keď prišiel démon, mysliac si, že je to anjel, som s nimi komunikovala a stále viac a viac som bola na dne. Ja som cítila, že môj život ako keby stále viac a viac strácal zmysel, pretože čím viac som išla hlbšie do ezoteriky, čím viac som kvázi mala byť duchovne vyspelá a vyzretá, tým viac som cítila, že nič neviem. Vyvrcholilo to práve v období, keď som sa stala veľmi úspešnou šachistkou, pretože v tom období som ešte aktívne hrala šach a dosť som bola v tom dobrá.
A paradoxne, čím viac som sa zaoberala okultizmom, tým lepšia som bola v šachu. Bolo to z toho dôvodu, že ten šach už som nebrala až tak vážne, tým pádom som sa nestresovala a tak som hrala lepšie, ako keby som sa veľmi snažila a stresovala. No a tak sa mi jedného dňa podarilo, keď som bola v Grécku, získať môj najväčší šachový titul, vicemajstrovstvo sveta, bola som druhá. A pamätám si dodnes ten beh, keď som si išla zabehať pri útese a pozorovala som more a rozmýšľala som viac a viac nad zmyslom života, pretože som si uvedomila, že môj šachový život sa určite zmení od momentu, keď som vicemajsterka, ľudia ma budú pozývať, už budem mať nejaké meno a že bude sa mi skrátka viac a viac otvárať všade, kde pôjdem. Budem mať viac otvorených dverí. A uvedomila som si, že vôbec nie som šťastná, že ma to vôbec nebaví a moja prázdnota ako keby sa ešte viacej otvorila. Ako keby tá vnútorná rana sa ešte viac otvorila a ja som zistila, že môj život nemá zmysel. A si pamätám, ako som pozerala na ten útes a úplne prišla taká silná myšlienka, že tak skoč, veď sa narodíš zase, veď to není žiaden problém. A ja som naozaj už bola taká, že skočím, však nič sa nestane, zase sa narodím v nejakom inom tele a budem mať, hádam, iný život, hádam sa, nedostanem do podobnej situácie a nebudem si musieť prejsť týmito vecami, čo práve vtedy. A bola som už taká doslova na váškach, že to urobím. Úplne ako keby si človek má vybrať, že či si dá zelený čaj alebo čierny čaj. V podstate jedno, čo si vyberie, tak ja som takto rozmýšľala, že skočím. Našťastie bol pri mne Pán Ježiš a tieto myšlienky temné zahnal, ako keby ma jeho láska úplne objala a nedovolila mi to. A úplne som zabudla na to, čo som chcela urobiť a začala som bežať a bežala som naspäť na hotel a takto som sa nezabila. Ja som si vôbec neuvedomila, že keď skočím z útesu, tak nie je to len koniec môjho fyzického života, ale hlavne mojej šance na spásu, že ja by som zomrela vo veľmi zlom duchovnom stave. V takom stave, že by som išla do zatratenia, pretože som nemala odpustené hriechy. A to by bolo naozaj hrozné. Že nie, že zomrelo mladé dievča, ale že zomrelo mladé dievča, ktoré ide do zatratenia. A že v podstate toto mladé dievča nestihlo vôbec vo svojom živote nič urobiť. A tak som vďačná Pánu Bohu, že v ten moment, napriek tomu, že som bola úplne ďaleko od Neho hriechmi, svojimi myšlienkami, všetkým, čo som robila, tak napriek tomu Jeho milosť bola a ma zachránil fyzicky. Potom samozrejme môj hlad a túžba poznať zmysel života napredovala. Tým, že som mala túto túžbu po pravde, aj keď som bola zamotaná a zaslepená v okultizme, tak Pán Boh to videl. On videl, že ja naozaj úprimne chcem poznať pravdu. A Pán Boh povedal, že kto hľada, ten nachádza. No a tak sa stalo, že ako som pozerala YouTube videá, tak Pán Boh začal robiť to, že začal mi vyhadzovať kresťanské videá do vyhľadávača. No a tak jedného dňa som klikla na to video, lebo už toho bolo tak trošku viacej. A bolo to video o svedectve. Svedectve dvoch manželov, manželského páru, ktorý sa modlil za svoje dieťa v mene Ježiš, v autorite Pána Ježiša Krista. A samozrejme Pán Boh toto dieťa uzdravil, lekári nechápali. A ja som taktiež nechápala, že ako to je možné. Vôbec mi to nešlo dokopy, pretože ešte som nikdy nepoznala, čo to znamená byť znovuzrodeným kresťanom. Čo to znamená konať skutky Pána Ježiša Krista. Absolútne som tomu nerozumela. A ani tých veriacich ľudí som nevedela nejako vydiferencovať, že to sú znovuzrodení kresťania. Pre mňa to boli takí zvyklí kresťania, katolíci, lebo iných kresťanov som nepoznala. Poriadne som ani nevedela, že existujú evanjelici, pravoslavní. V tomto som bola úplne mimo. A teda tým, že ma toto video zaujalo, pretože tam som konečne videla Božiu moc v akcii, tak Pán Boh si to potom použil na to, že som bola schopná kliknúť na ďalšie video, ktoré mi propagoval, čo bolo kázanie evanjelia spojené s osobným svedectvom. Bolo to svedectvo Todda Whitea, ktorému Pán Boh úplne zmenil život, keď ho zachránil opäť, keď po ňom niekto strieľal, keď kradol drogy. A potom vlastne Todd vydával svedectvo, ako Pán Boh ho zachránil fyzicky, ale samozrejme aj duchovne. A začala som vlastne vidieť, ako vyzerá ten kresťanský život naozaj. Musím povedať, že sa mi to veľmi páčilo, ale tým, že som komunikovala neustále s tými démonmi, tak samozrejme, že sa mi nepáčilo, keď hovoril meno Ježiš, keď spomínal hriech, keď hovoril o tom, že by som mala činiť pokanie, tak tým, že som bola tak demonicky zviazaná, mne to skrátka vadilo. Lebo tí duchovia vedeli, že ak by som to urobila, tak by ma úplne stratili. A preto mi vytvárali tento odpor k evanjeliu. Avšak, aj keď som bola s nimi zviazaná týmito démonmi,
tak to nemalo nado mnou takú moc, aby som nemohla ďalej a ďalej počúvať evanjelium a rozhodnúť sa ho prijať. Naozaj trvalo asi 2 týždne, než som tak počula evanjelium, že som mu porozumela a sa rozhodla prijať pána Ježiša za svojho pána. Trvalo to 2 týždne, pretože v tom okultizme som bola tak hlboko, že tí duchovia mali nado mnou veľké práva a tým pádom mi dosť zaštuplovali uši, aj oči mi zaslepili, urobili mi tvrdé srdce kamenné, ktoré je pyšné, ktoré nechce činiť pokanie. A z tohto dôvodu mi to toľko trvalo. Avšak nemohli mať takú moc, že by mi zabranili vyznať Ježiša za svojho pána a spasiteľa. A tak, keď som sa rozhodla konať na základe evanjelia a vo svojom srdci uveriť a ústami vyznať, že Ježiš Kristus je pán, prijala som spasenie. A v ten moment sa mi naozaj zmenil život, pretože som začala cítiť obrovský pokoj. Aj keď navonok som nevidela nič super špeciálne, vo svojom vnútri som cítila obrovský pokoj. A ja som vedela, že teraz nastala úplne nová kapitola môjho života. Začala som si čítať Bibliu, modliť sa za ľudí na ulici, začala som vidieť, ako Pán Boh uzdravuje skrze mňa a začala som byť veľmi a veľmi šťastná, že konečne som našla to, čo som hľadala. Mala som vo svojom srdci taký pocit, že konečne je to tu, už to mám, už som to našla. Ako Pán Ježiš povedal, je dokonané, tak ja som cítila, že už som to našla, to, čo som hľadala. Konečne som už nemala potrebu hľadať ďalej. Skôr som mala potrebu ísť stále do väčšej a väčšej hĺbky osobného vzťahu s Pánom Bohom. Prvé dni, týždne ani mesiace neboli úplne jednoduché, lebo som nemala žiadnu kresťanskú podporu, nebola som zaradená v žiadnej cirkvi, respektíve nemala som okolo seba žiadnych kresťanov, žiadneho kresťana, ktorý ma by vedel duchovne viesť, ktorý by mi vedel povedať, čo áno a čo nie. Ja som ešte stále bola zviazaná v niektorých demonických učeniach o reinkarnácii napríklad. Nemala som úplne jasno v tom, čo môžem a čo nemôžem robiť, ale bolo mi jasné, že skrátka, keď som prijala Ježiša, musím urobiť hrubú čiaru za svojim životom, pretože som počula, že Ježiš ma vytrhol z moci tmy a preniesol do svojho kráľovstva. A teda mi bolo jasné, že nechcem robiť nič, čo by sa nepáčilo pánovi Ježišovi. A preto som nič z tých mojich predošlých praktík už nerobila. Zahodila som kývadla, prestala som robiť zrejky, zničila som mnohé knihy, prestala som cvičiť jogu a doslova som urobila hrubú čiaru medzi okultizmom a mojim novým životom. Čas od času mi chodili nejaké myšlienky, že či som naozaj spasená a že či naozaj som to urobila dobre. A mala som nejaké útoky, ale ja som vedela, že keď som prijala Ježiša, tak už som s Ježišom a vôbec to nemusím riešiť. A bola som v podstate v ten moment, ako som sa rozhodla prijať Pána Ježiša, úplne oslobodená od okultizmu, pretože ja som doslova roztrhala zmluvy s diablom. Jedného dňa, keď som bola v lese a som sa modlila, tak doslova som mala také silné videnie, že som doslova cítila demonickú bytosť za mojim chrbtom. A cítila som, že keby tá bytosť mohla, tak doslova mi rozderie srdce, že ma prekolie niečím a zabije. Že keby ten duch temný mohol, tak by ma zabil na mieste. A bolo to spôsobené tým, že som videla, že vo svojich rukách ako keby som držala nejakú listinu, ktorú som úplne roztrhala. A z tohto dôvodu ten démon doslova vrčal a bol nahnevaný. Lebo sa všetky vlastne zmluvy s ním zrušili a ja som už mala novú zmluvu s Pánom Ježišom. A preto som sa toho ducha vôbec nebala, ani toho, čo by mi potenciálne mohol urobiť, lebo som vedela, že som sa stala s Pánom Ježišom jedno a že ma úplne chráni. A preto som bola úplne slobodná a nepotrebovala som žiadne oslobozovanie. Nikto sa za mňa nemodlil nejakú modlitbu oslobodenia, ba dokonca ja som ani nevedela, že niečo také sa robí. Vedela som, že sa vyháňajú démoni, ale myslela som, že sa vyháňajú démoni iba zo nespasených ľudí. A som teda uverila tomu, že keď ma Pán Ježiš oslobodil, tak som naozaj slobodná, že už teraz môžem žiť slobodným životom, ale že si mám dať pozor na to, čo robím a nerobiť veci, ktoré pozvú démonov do môjho života. A takto postupne som rástla, Pán Ježiš ma naviedol na spoločenstvo, dal mi veci, ktoré mám čítať z Božieho slova, začal ma viac a viac vyučovať. A takto postupne som napredovala, až tu sedím, natáčam toto video a spomínam, aká som šťastná, že mám tento život, ktorý mám, ktorý je úplne iný od toho, aký bol. Pretože môj život išiel nejakým smerom, nejak som mala nastavené priority, ciele vo svojom živote a veci, ktoré som robila. A s Pánom Ježišom to viac menej všetko bolo zrušené a teraz mám úplne iný a nový život. A som úplne slobodná.
a vďaka Pánovi teda mám takú milosť, že môžem rozumieť tomu, čo sa deje v duchovnom svete, keďže som sa tým veciam z okultizmu venovala niekoľko rokov. Týmto vás chcem pozbudiť, aby ste vedeli, že Pán Ježiš oslobodzuje každého, kto ho hľadá, kto na ňoho volá, a že Pán Ježiš, keď niekoho oslobodí, tak je naozaj slobodný, bez zvyšku, že naozaj už tam nie sú žiadne demonické väzby ani prekliatia, a že Pán Ježiš Kristus to všetko zrušil. Toto svedectvo, čo som vám povedala, je povedané z perspektívy znovuzrodenej kresťanky. Ak si chcete pozrieť video, ktoré je skôr formované na neznovuzrodených ľudí, alebo teda hovorené z perspektívy človeka, ktorý bol nespasený, z perspektívy človeka, ktorý vydáva svedectvo, tak si určite pozrite môj druhý kanál Divoká tvorkyňa, kde máte niektoré podrobnosti, ktoré som teraz nespomínala, kde naopak nie sú niektoré veci, ktoré som tu hovorila. A teda, ak chcete mať taký celistvejší obraz, tak určite si ho pozrite na mojom druhom kanáli Divoká tvorkyňa.